Ahojte, vítam v dnešnom unboxingu. Stálo ma to 105 € nejak tak, takže môžeme si to rozbaviť. Moment. Je to dosť veľký balíček. Ja už som sa nevedel dočkať, keď mi to konečne príde. Jaj, tuto tu máme. Takže máme tu dielovú ránu Profi. Veľmi silná petarda na podobnenina ručného granáta. Mám dve. Ďalej tu máme takéto velikánske obyčajné rimánky, 55 ranové. Ani sa nevojdu do záberu. Ďalej tu máme pár nejakých pirátov. To som si asi neobjednával, ani neviem. Ďalej mám mini Dum Bum. Potom tu máme Window Maker. Tu je FP3 petardy. 15 kusov balení. Je to ako bomb, niečo také. Ešte taká petarda. Potom tu máme takéto dve pochodne. Trošku rozpadnuté, nevadí. Ešte tu máme papier. Máme tu takéto vymetníky. Thunder King. Tu mám dva balíky. Vzdušný štampel sa to volá. Tu mám dva balíky, ďalej tu máme Window Maker 2. To sú také maličké petardy, dva balíky. Ďalej tu máme mega petardy, 50 kusov balení, otvoríme si ich. Tak to vypadajú, obyčajné škrtacie Megy, ako predávali v Lidli predtým. Ďalej tu máme takúto pochodeň na futbal. Potom tu máme takúto veľkú fontánku Gold, zlatú. Do výšky 4 metrov by mala byť. Ďalej tu máme vymetníky Dum Bum, 3 balíky. Potom tu máme gulové gumy, baronové goule. Otvoríme si. Moment. Trošku rozpadnutý obal, ale to nevadí. Takto vypadajú. 45 mm. Takto mám dva balíky po 12 kusov. Ďalej tu máme energetický drink, ďalší do zbierky. Dum Bum. Také roztrusené petardičky tu máme ešte. Tak, ďalej tu máme Dum Bum, obyčajné petardy, 5 kusov balení, to sú tie malé balenia. Stalo to 26 korún. Obyčajné, hej, pozná určite každý. Tých tu mám 2, 3, 4, 6,
6 balíkov, a ešte počkajte. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tak, 12 balíkov. Dvakrát stroboskop, po 3 kusy, veľký, 90 sekúnd, jeden horí. Tu mám 2 kusy a v jednom balíku sú 3 kusy. Pozrieme si. Moment. Tak toto vypadá. Ďalej tu máme party fontánky 2 na tortu, ale dá sa s tým dobre zapálať pyrotechnika. Jedny obyčajné malé prskavky, 10 kusov balení, to som si kúpil, aby to bolo do ceny, aby som to zaochudil. Máme tu ešte roztrusené pár petard, dvojranových, alebo jednoranových, neviem, s knopom, obyčajní piráti. Potom tu mám XXL, také gulové pumy, 45 mm, Thunder. A teraz tu máme Achtung petardy, určite známe, určite to pozná každý, ťažko sa dajú zohnať, takže ich mám dosť veľa. 4, ešte už to nemám kde dávať ľudia. Takže 4, 5. Takže ďalej tu mám obyčajných pirátov stovkových. Určite pozná každý zo syrov od firmy Klasek. Staré známe pirátiky. Takže takto vypadajú. Tých mám 6 balíkov. Takže 6 balíkov. Je to strašne veľa, už to nemám kde dávať, malý stolík, mal som si kúpiť väčší. Tak a už máme krabicu prázdnu. Ako môžete vidieť, nám tu nič neostalo. Ako môžete vidieť, je tej pyrotechniky veľmi veľa. Sa môžete pozrieť. Najviac som zvedavý na tieto Profidelová rana. Sú to na predpis odpalovača pyrotechniky, ale dá sa to zohnať úplne v pohode. Takže mám 2 kusy, úplne sa na ne teším. Potom tu mám také pirátiky, T-bomb, či Dumbum petardy, rímanky tieto veľké, fontánku a tak. Tie Achtungy tu mám. A tak. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte mi like, poprípade mi dajte odber a zanechajte koment. Díky za pozretie, čus.